to je neuveriteľné, Maťo. Tento falafel, pozri, nikde nikto na rávne. Ľudia sa pozerajú, točia, krútia hlavami. Nemám komu povedať, aby tú objednávku vyniesol. Idem vyniesť ja. Prosím ťa, sústreď sa. Ďakujem. Čak a nepovedali ste mi, že ste ho našli. Nevidel som ťa pol hodinu, to asi preto. Jasné. Akože prepáč, ale toto keby mne ako šéfovi podal u mňa v reštaurácii, tak ju zožerem aj s topánkami. Proti srsti. Hej. Hovädzie meso, trikrát zemiaky potrebujem. Zemiaky nemáme, už som ich zrušil dávno. Oni ich objednali naďalej. Zemiaky. Babi, každá jedna objednávka sú zemiaky. Všetky zemiaky, čo si tam objednala, nie sú žiadne už. Dobre, žiadne. Ja som to tu došiel hovoril asi pred 10 minútami, ale sú žiadne. Všetky objednávky, čo máš hore, nie sú. Idem sa vyvetrať, lebo toto je na mňa moc už. Ja normálne neverím, kde som došiel. Tí ľudia nevedia spolu spolupracovať, tam nikto nevie, kto čo robí. Dobre, duš, prosím vás, máme tu 6 stolov hore, ktoré nejedli, alebo 5. Chcem vedieť, aké prílohy. Martin vôbec není šéf. On totálne nevie dávať príkazy. Všetci robia všetko a nikto nerobí nič.